Manchester City porazil Arsenal 1-3 a dostáva sa na čelo Premier League. Sloník nám tak opäť z tej vetvičky tak trochu spadol. Áno, aj toto sa stalo včera večer. Máme tu reakciu na stredajšie výsledky. Bolo toho dosť. Hlavným ťahákom Arsenal vs. City. Bola tam aj Liga majstrov, no a zápas odohral aj Real Madrid proti nadúpanému Elche. Áno, takže Arsenal City 1-3, opäť si to nejako prejdeme, čo sa udialo, čo sa neudialo, aké to má následky, alebo čo by to mohlo znamenať. Čiže pred zápasom Arsenal vstupoval do zápasu, poviem to, s nie veľmi oslnivou formou, aj keď boli stále na prvom mieste, ale už sa začínali nejak vynárať špekulácie, že toto je možno tá prvá kríza Arsenalu, že toto je práve ten sloníkovský moment, kedy ten Arsenal začína padať a tá vetvička sa začína nejako lámať. Áno, pretože oni tam prehrali s Manchesterom City v FA Cup, OK, tam boli ešte možno aj lepší a bolo to iba FA Cup a tak. To niekto môže asi aj akceptovať. Následne, ale Everton, ktorý ich dá sa povedať, že keď to dáme dohromady, tak možno aj prehral a určite si zaslúžili vyhrať. Následne remíza s Brentfordom. Opäť nájdeme nejaký argument, ktorý dáva do nejaké výhody Arsenal, že nenarysovali čiary, že inak by vyhrali. Ale stratili. No a teraz o City. Ďalšia prehra 1-3. Tam už asi nenájdeme žiadny nejaký argument, ktorým by sme Arsenal obránili. Hej. Môžeme povedať, že to je ťažký súper, vyrovnaný zápas, ale jednoducho opäť sa prehralo. Čiže v Premier League 3 zápasy posledné, iba jeden bod. Áno, vieme z akých okolností, ale jednoducho tá psychika bude naštrbená. To jednoducho je nepopierateľný fakt, že Arsenal jednoducho v posledných 4 zápasoch získal iba bod. Áno, respektíve získal iba jednu remízu a v 3 ligových zápasoch posledných tam je tiež iba ten jeden bod. Áno, takže nie veľmi priaznivá bilancia. Čo sa týka City, tak tí vstupovali pomerne, dá sa povedať, dobrej výsledkovej forme. V posledných 5 zápasoch prehrali iba proti Spurs, vieme ako. Síce možno tie posledné zápasy, či už to bol práve Arsenal, Wolves a ďalšie Spurs a tak, boli znamení nejakého výkonnostného poklesu, výkonnostnej krízy. Nehrali hráči v niektorých zápasoch Kevin De Bruyne a tak ďalej. Tak nám ukázali, že napríklad ten zápas Aston Villa posledný, že City by mohlo byť späť, že dokáže hrať stále pekný futbal, áno, že Grealish vynikajúci, De Bruyne opäť vynikajúci. Čiže toto nám nejako opäť sa ukázalo, že no tak City by mohlo by to aj fungovať a vlastne zápas Arsenalom to aj nejako potvrdil. Možno to nebolo úplne, že špica ultra top výkon, ale jednoducho dať 3 góly Arsenalu s takýmto výkonom je veľmi, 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 veľmi sľubné. Poďme sa pozrieť na zostavy, ktoré nám čo to podkryjú. Taká klasika u oboch tímov u Arsenalu. Hej. Ramsdale, Zinchenko, Gabriel, Saliba, nastúpil Tomiasu, nenastúpil Benjamin White. Z môjho pohľadu nezachytil som žiadne nejaké zranenie alebo niečo v prípade Whitea. Za mňa išlo vyslovene o ťah, že dáme tam bojovného kluka, možno fyzicky silnejšieho, pretože Haaland jednoducho bude chodiť na tú zadnú tyč. V zálohe ale prišla obrovská zmena. Thomas Partey nenastúpil kvôli zraneniu a to je obrovská strata, pretože Partey je jeden z kľúčových hráčov Arsenalu v tejto sezóne a možno aj na hru Arsenalu má najväčší vplyv. Takže Thomas Partey tam nebol, na čo sa opäť môžu fanúšikovia Arsenalu trošku vyhovoriť. Je to proste objektívna príčina, ale nezrobíme s tým nič, áno, takže chýbal Partey, citeľná strata, veľká strata, určite nepríjemnosť, ale tak futbal je už raz taký, no. Následne Odegaard, Xhaka, Martinelli, Kitiach a Saka, hej, to už bola klasika, čiže vlastne 2 zmeny, dá sa povedať, Tomiasu a Jorginho, hej. Takže určite nepríjemné, hlavne ten Partey, Tomiasu, ešte nastupuje z lavičky často, ale treba sa s tým vedieť vysporiadať, no. Arsenalu to veľmi nevyšlo. City
trošku v netradičnej takej formácii 3-4-2-1 dá sa povedať, aj keď niekedy sa samozrejme na stopéra sťahoval Rodri a tak, ale v podstate nastúpili iba s trojicou jasných obrancov, a to je Ake, Diaz a Walker. Potom tam bol Rodri, Silva, Kevin, Gundo, Grealish, Mahrez po stranách a Haaland, ktorý nastúpil v útoku. Áno, ak si tie klasika, nejaká hybridná zostava bez nejakého výrazného škandálu, prekvapenia, jednoducho proste pozrie sa na zostavu City a povie si OK, dáva to zmysel. Ak sa pozrieme na samotný priebeh zápasu, ešte predtým ako si ho nejako vyhodnotíme, tak opäť som si robil nejaké tie základné poznámky. 16. minúta, Haaland šanca z uhla, z takej tej ľavej strany. Následne 22. minúta, Zinchenko centruje, Nketiah pálil šancu. Nebola to jeho posledná spálená šanca. 25. minúta, Grealish skvelo dotlačil, áno, Tomiasu chyba, KDB gól. Následne Tomiasu sa snažil napraviť svoju chybu, strieľal o minútu na to. Saka vo veľkej šanci, mal to na svoju nohu, mohol to kopnúť, ešte si to posunul zbytočne, premárnil veľkú príležitosť, áno. Čiže už vlastne v prvom polčase vidíme, že dve veľké šance, či už Nketiah alebo práve Saka, ten Haaland v tom prvom polčase, to ešte nebola až taká šanca, to taký prvý náznak. 43. minúta, gól z penalty, Ederson skrižoval Saku. Asi, keď sa niekto tvrdí, že to bolo po dohraní a tak, ale ja by som tam nejakú vedu nerobil a možno mohol byť rád, že Ederson, že nedostal druhú žltú. Takže penálta OK, ako videli sme aj drsnejšie zákroky a horšie zákroky. Také ako ja osobne som tak vnímal, že OK. 52. minúta, Tomiasu stráži Haalanda. Predĺžil to, lebo však nemal moc na výber. Rodri, brvno. 56. penálta pre City. Ale Haaland bol v offside. 68. Rodri hlavičkuje, Ramsey neudržal, Jorginho odkopáva skoro z bránkovej čiary. 69. Zinchenko chyba v rozohrávke, Haaland to nedotiahol do konca. 72. Grealish 1-2. Grealish 1-2. Tým pádom som zabudol povedať, že bol tu aj nejaký iný gól, ktorý som si zabudol poznačiť, sorry za to. Ale nie, vlastne som si nezabudol poznačiť, čo som hovoril o tom KDB, že vlastne dával na 1-0, takže sorry, Saka zrovnával na 1-1. Čiže Grealish 1-2, tam zle prihrával Gabriel, potom prihrávka prešla na Grealisha, Gundo to pustil a Tomiasu to opäť nešťastne tečoval, čiže bol pri prvom góle, nešťastne bol aj pri druhom, Ramsdale by to možno inak mal, ale zmenil smer a Ramsdale to už nedotiahol. No a potom možno sa Arsenal trošku dostal, snažil sa dostať do formy, trošku možno aj pritlačil tak herne alebo na ihrisku, že už sa rysoval nejaký záverečný tlak, ale to sa nakoniec neudialo. KDB skvelo našiel Haalanda, ten sa tam trošku pomotal a dal to na 1-3 a vlastne bolo vymaľované. V závere ešte tam mal Nketiah ďalšiu šancu, opäť zlyhal v hlavičke, takže nebol to zápas Nketiaha, nebol to zápas Tomiasuho, to si treba povedať. Čo sa samotného zápasu týka, tak mňa to určite bavilo viac ako zápas Bayern PSG. A ja, to bol titulový zápas. A jednoducho, fakt to bavilo veľa viac. Šance, príležitosti, ale aj počet gólov napríklad. Hej. A celkové herné poňatie, že vždycky sa snažil hrať aspoň jeden klub. Čo je určite veľmi, veľmi pekné. Čiže malo to grády, boli tam šance, celkom aj nejaké vypeté situácie, atmosféra, skvelý away fans, City. Takže kvalitný zápas proste dvoch najlepších tímov anglické Premier League. Bolo to 50-50. Jednoducho rozhodlo to, že City premenilo svoje šance. Hej. Na druhej strane pálil Nketiah, pálil Saka zle. Tam jednoducho to padlo. Tam to padlo a možno tam ešte bolo v sume aj o nejakú jednu šancu naviac. Čiže Arsenal využil hrúbky, respektíve City využilo hrúbky Arsenalu, Arsenal nevyužil hrúbky City, využil iba tú jednu, kedy Ederson tam preťal toho Saku, áno, čiže dobrý zápas,
nevyužité, respektíve na druhej strane využité chyby a využité príležitosti Manchesteru City. Jednoducho efektivita rozhodla a možno taká nejaká tá kvalita v zakončení, či už v podobe KDBho alebo následne aj Haalanda. Čo týka hráčov, tak veľmi dobrý zápas práve pre Kevina, ktorý teda už v druhom zápase sa nejako pomalečky k nám opäť dostáva do formy a jednoducho potrebuje takéto výkony ako soľ. Ďalej by som možno vyzvihol Ilkaya Gundogana, ten odohral topku zápas, Diaz, okiaľ možno dlho nehral, hej, že postupne ti sa dostáva do formy, ale o tomto zápase ukázal, že môže byť pre City doslova kľúčovým hráčom a môže byť veľmi vplyvným, zvlášť ak tá obrana v City takto nejako hapruje. A to, že sa trafil Haaland, to už je nejaký štandard. Arsenal, Tomiasu Smoliar, Jorginho, taký výkon, no nebolo to vyslovene zlé asi, ale tak ako Partey nenahradil. A to je veľmi náročné nahradiť Partey a od toho tam asi Jorginho nie je, aby ani plnohodnotne nahradil Partey a aj to je trošku prúser, áno. Takže Tomiasu Smoliara zápasu, no ak sa pozrieme na tabulku, tak City už je prvé. S lepším skóre, Arsenal zápas dobrú. Ale City 51, Arsenal 51, United 46. Čiže 5 bodov stráca United na prvé miesto, čo určite nie je veľa. A vy sa mi smete z title race-u. Joky. Áno. Takže Premier League je veľmi pekná, veľmi otvorená, je to zaujímavé. A fakt si myslím, že aj ten United ešte v tých najbližších 16 kolách môže nejako tam aspoň na chvíľočku ešte vbehnúť do toho súboja. Ale samozrejme, hlavne to teda bude asi o Manchester City a Arsenale. Čo sa týka ešte možno Arsenalu, tak ja by som možno očakával nejaké skoršie oživenie a tam vlastne išiel až Trossard na posledných 15 minút, čo je možno trošku škoda. A vlastne bolo to až po tom, čo dával Grealish na 1-2. Hej, čiže tam to vie, už Arteta by nebral asi by bral aj tú X-ku. Čo sa týka nejakých ďalších zápasov, ktoré sa odohrali, tak logicky, keď som pozeral City Arsenal, tak asi som veľa z zápasu Chelsea Dortmund nevidel. Pozrel som si nejaké príležitosti, tak neschopná Chelsea v útoku. Gól dostali z breaku, možno v prvý polčas bol Dortmund lepší na lopte, ale v tom druhom Chelsea už bola značne lepšie, ale tak čo chceš, keď máš XY tutoviek a nedáš. Sam João Félix, ktorý odohral mimochodom veľmi dobrý zápas, mohol dať snáď 3 góly. Hej? Čiže čo týka čistého výkonu bez gólov, asi fajn, hlavne ten druhý polčas, ale proste nedávajú góly v Chelsea. Nedávajú a tam je jednoznačne vidno, že proste potrebujú ofenzívu posilniť a podľa mňa aj ten Sterling, ak by sa vrátil, tak by to bolo veľké plus. Takže Chelsea bude mať čo robiť, má stále čo robiť. Ja som možno aj typoval, že prvý zápas nemusia zvládnuť, preto len je to vyrovnaný zápas, ale v odvete igru teda v menšej nevýhode a budú musieť doťahovať. Benfica si štandardne vyhrala 0-2, tam by som povedal, že sa to celkom aj čakalo, že proste Brugy sú asi tým najslabším mužstvom, no ak to vám takto možno až hnusne povedať, João Mário, David Neres sa trafil. No a odohral sa ešte jeden zápas, Real porazil Elche 4-0, Asensio dával gol, Asensio cyklu začíname opäť, Benzema, 2 góly z penalty a následne sa trafil aj Luka Modrič. Takže toto bol nejaký sumár toho, čo sa udialo včera v noci. A dneska nás čaká opäť, aspoň chvála Bohu, že večer a nie v noci zápas United Barcelona, ale potom nahrávam po ránach a po nociach a už som zničený z celého dňa. Takže Arsenal City 1-3, Benfica, Brugy 0-2, respektíve Brugy Benfica 0-2 a Dortmund Chelsea 1-0, Real Elche 4-0. Napíšte mi do komentára, ktorý zápas ste sledovali, čo hovoríte na veľmi zlú ofenzívu Chelsea a taktiež boj o titul Arsenal vs City. Je United v title race? Napíšte mi váš názor do komentára. Nazdar.